chcem hovoriť o tom krátkom čase, ktorý mám, o obyčajnej palici, ktorej sa dotkol Boh. Chcem hovoriť o obyčajnej palici, ktorej sa dotkol Boh. Chcem hovoriť o tom, ako Boh si používa Mojžíša a akým spôsobom k nemu prehovára. Poviem niekoľko krátkych myšlienok a potom pôjdeme znova do modlitby a ku vyslohovaniu Večere Pánovej. Tak prečítam od prvého verša v 2. Mojžišovej vo 4. kapitole. Mojžiš odpovedal a riekol: a hľa, neuveria mi a neposluchnú môjho hlasu, pretože povedia, neukázal sa ti Hospodin. Isto poznáte ten príbeh, ako Pán povoláva Mojžiša, keď bol niekde v úzadí púšte a hovorí k nemu, aby išiel a vyslobodil izraelský národ z otroctva. A Mojžiš už teraz skúšal a Mojžiš zlyhal na celej čiare a tak pravdepodobne vo svojom vnútri už viac nemal nádej, že by ho Boh mohol použiť, ale Boh si ho zobral z tej púšte. Niekedy nás Boh zoberie na púšte a tam s nami niečo robí. A keď nás odtiaľ vezme, tak sme zlomeného ducha. A povieme: Pane, pošli koho chceš, ale nie som si istý, či ja som práve tá správna voľba. A tak Mojžiš tu mal mnoho výhovoriek, to je na iné kázanie, bol asi 5 základných výhovoriek, ktoré má Mojžiš, myslím, že ich máme vypísané v knihe Lídrami sa nerodíme, ale stávame. Ale dnes nepôjdem do tej témy, ale povedal, keď ho Boh povoláva: a hľa, neuveria mi a neposluchnú môjho hlasu, pretože povedia, neukázal sa ti Hospodin. A Hospodin mu riekol: čo je to v tvojej ruke? A on povedal: palica. A riekol, koľký z vás poznali ten príbeh, nech viem. Videli ste príbehy spracované Hollywoodom, ale najlepší Hollywood je Biblia, halleluja. A riekol: hoď ju na zem. A keď ju hodil na zem, obrátila sa na hada. A Mojžiš utekal pred ním. Možno, že tam začal koktať. Lebo vieme, že mal problémy s rozprávaním. Tak ako sa hovorí o tom koktávom, keď videl užovku. Hovorí: už ušla. A tak Mojžiš utekal pred ním a toto bol asi jedovatý had. A vieme, že mal, napriek tomu, že mal všetky vzdelania, ktoré Káhira ponúkala, ktoré egyptské univerzity ponúkali, tak Biblia nám jasne hovorí, že sa sťažoval, že má ťažký jazyk a že nevie dobre rozprávať. Myslím, že to bolo spojené s pokorou, so zlomenosťou jeho vnútra. Asi s tou nedôverou v to, že či to dokáže. A tak utekal pred ním, ale verš 4 hovorí: Hospodin riekol Mojžišovi: vystri svoju ruku a chyť ho za chvost. A vystrel svoju ruku a lapil ho a obrátil sa v jeho ruke znova na palicu. A to bolo znamenie, ktoré mal ukázať Izraelitom, keď príde za nimi, aby vraj verili, že sa ti ukázal Hospodin, Boh ich otcov, Boh Abrahamov, Boh Izákov a Boh Jakobov. A chcem hovoriť dnes o dvoch aspektoch tohto krátkeho príbehu. Ten prvý je, že prvako môžeme vstúpiť do nášho povolania, ako môžeme sa stať užitoční pre Boha. Koľko chcete byť užitoční pre Boha? O, ja chcem byť užitočný, Pane. Aleluja. Nemusím byť zlatá nádoba ani strieborná, ale chcem byť užitočná pre hospodára v jeho dome. To je pre mňa dôležité. Čistá a užitočná. Pripravená kedykoľvek hospodár sa rozhodne použiť túto nádobu. Ale prvako sa nám to podarí, ako budeme môcť byť užitoční pre Pána, tak sa musíme vedieť vysporiadať so svojou neistotou. Angličania to nazývajú pre prekladateľov insecurity. Krásne slovo, neviem, či ho dobre preložím. Neistota, poradte mi nejaký synonymum. Taká nedôvera, taká slabosť v našom vnútri, či to dokážeme. A myslím si, že Boh tu chce v Mojžišovi ako keby vybrať korene tejto jeho vnútornej neistoty, kedy povedal: hľa, neuveria mi a neposluchnú môjho hlasu.
Každý človek, ktorý je pokorného ducha a Boh ho povoláva, tak znakom toho, že naozaj máš pokorného ducha, je, že váhaš, či máš posluchnúť. Ak si taký človek, ktorý povie, no konečne, Bože, si prišiel na to, že som tu. Máš mnoho dobrých služobníkov, ale konečne našiel toho pravého. Tak ti môžem garantovať, že máš problém. Lebo Boh sa pyšným protiví, ale pokorným dáva milosť. Isté váhanie, istá neadekvátnosť, istá neistota je súčasťou pokorného srdca, a preto Mojžiš sa vyhováral, povedal, pane, ja som priťažký rtov, pane, pošli niekoho iného, pane, čo keď to nezvládnem, čo keď mi neuveria, pane, čo keď povedia, čo chce tento Egypťan. Ak ste videli jedno zo spracovaní, keď prišiel Mojžiš a Áron bol jeho bráda, jeho takým tlmočníkom, takým ambasádorom, takým hovorcom. A Mojžiš tam prichádza v takom celkom roztránom odeve a má oslíka, alebo dvoch oslíkov na úzde. A Áron zavolal, pohleďte, vysloboditeľ Izraela prišiel. A on tam stojí s tými oslíkmi a celý národ pozerá na ňo. A jeden z tých reptákov zahlási, myslíš toho Egypťana? Toho, ktorý vyrastal v princovom paláci, v kráľovskom paláci? Mojžiš mal svoju pravdu. Ani mi neuveria a neposluchnú môjho hlasu. Ak máme byť úspešní vo svojich životoch, musíme hlboko vo svojom vnútri vedieť, kým sme v Kristu Ježišovi. Halelúja. Môžete zakričať halelúja na to. Nesmieme odvádzať svoju hodnotu od nášho úspechu alebo od toho, ako nás prijímajú druhí ľudia. My chceme byť prijatí ľuďmi. Povedz blížnemu, povedz, pomôže mi, keď ma budeš akceptovať. Povedal si mu to? Povedz mu to ešte raz. Pomôže mi, ak ma budeš akceptovať. Ale teraz mu povedz druhú vec. Povedz mu druhú vec. Ale nevyžadujem to, aj tak naplním Božie povolanie. Pomôže mi to, ale ak mi to nedáš, ak mi nedáš akceptáciu, to ma nezastaví v tom, aby som bežal beho závod. Pomôže mi to, keď... Halelúja. Dobre sa mi pastie cirkev, ktorá má ma rada. Ktorá sa modlí za mňa. Ale aj keby niektorí nie, aj tak ťa budem ľúbiť. Ja som často povedal, že mňa sa tak ľahko nezbavíte. Ja som sa oženil s cirkvou. Halelúja. A budem vás ľúbiť. A modliť sa za vás a slúžiť, až dokiaľ budem mať cíl milosti a pomazanie od Pána. Alebo ma nevytiahne niekam inde na misijné pole, ale inak som tu na veky vekov. So mnou môžete rátať. Počúvam často Jensena Franklina a on hovorí, nikdy nič nepokazíš, ak budeš ľudí milovať. Povedz si, pastor, ale ty keby si vedel, čo mi spravili, keby si, niekedy verím, ďaká Bohu, že neviem, halelúja, ľahšie sa mi verí za teba. Keby si tak vedel, čo mi spravili. A keď ho ja budem milovať, tak on si možno povie, že akceptujem to zlé, čo mi spravil. Kto rozumie tejto logike, ktorú som teraz... Chorej logike, ale logike. Telesnej, racionálnej, ktorá si myslí, že ak ja budem prejavovať lásku k tomu človeku, ktorý mi ublížil, on to môže zobrať ako potvrdenie toho, že to zlé, čo spravil, bolo dobré. A tak ho musím vytrestať. A chvíľku ho nemilovať. Dať mu, Angličania hovoria, silent treatment. Tichú domácnosť. Nebudem mu dvíhať telefóny. Nepozdravím ho v cirkvi. Aby vedel, že spravil zle. A Franklin hovorí, nikdy nič nepokazíš, keď budeš ľudí milovať. Halelúja. Miluj ich láskou Kristovou, ktorú on miluje teba. Ak odvádzame svoju hodnotu od prijatia od druhých, máme problém. Sme vo svojom vnútri veľmi ľahko zraniteľní. Stačí, aby niekto niečo jemne povedal proti nám, alebo nás neocenil tak, ako si to
sme si to očakávali, tak ako sme si predstavovali. Koľkým z vás sa stalo, že ste niekedy započuli rozhovor a v tom rozhovore ste započuli, že niekto hovorí o vás a nie veľmi pozitívne? Čo to s vami spravilo? Spravilo, wow, haleluja. Niekedy sa ti stane, že nespíš celé noci z toho. Stačí jedna poznámka, ktorá bola možno myslená inak, no ty si ju prečítal z tvojej perspektívy a pôsobí v tebe obrovskú devastáciu. Preto písmo hovorí, aby sme dávali pozor na svoje slova, aby sme boli pomalí do slov, aby sme boli pomalí do hnevu, aby sme nehovorili rúhavé slova, aby sme nehovorili slova horkosti, aby sme dávali pozor, aby naše slova boli slovami povzbudenia. Halelúja. Ak má vychádzať nejaké slovo z našich úst, tak nech je to slovo potešenia, slovo povzbudenia. Drkni bližšie a povedz, budem ťa povzbudzovať. Halelúja, povedz mu, budem ťa povzbudzovať. Mi prichádza, raz som bol u jednej zubárky, veľmi dávno, a zubári sú zvláštni tým, že oni s tebou veľmi radi rozprávajú. Stalo sa vám to? Ja mám niekoľko takých zubárov, ktorí sú veľmi rozprávaní. A ja som, ako sa máte, pán žena? A čo v rodine? A oni rozprávajú a po hodinovom zákrupe, dobre sme sa porozprávali. A raz som sa vracal od takejto staršej pani doktorky, už je na dôchodku, a na druhý deň mala ísť moja manželka k nej a vrátila sa potom a vyrozprávala mi ten príbeh. A to bolo tak, že keď mi zaplombovala zub, tak som mu chcel pozbudiť tú staršiu pani doktorku, tak som sa pozrel do zrkadla, lebo mi povedala, pozrite sa, ako sa vám to spravila. Ja hovorím, že určite dobrý, nechcem vedieť, pozrite sa. On sa pozrel do zrkadla a hovorím jej, vy ste mi to spravila tak dobre, že to vôbec nevidieť. Vás by mohli obviniť, že ste zobrali peniaze a neurobili ste svoju prácu. Tak dobre ste mi to spravila. Je sa rozžiaril svet nad ňou. A Katka hovorí, že keď išla o deň k nej, tak ona sa jej pýta, a pani Čuríková, a ten včera, čo tu bol, to je kto, ten Čurík? To je váš manžel? A ona nevedela, čo som vyviedol, tak si nebola istá, či sa má priznať ku mne. Ale priznala sa ku mne. A ona povedala, ako to povedala? 30 rokov dozadu. Povedala, takého úžasného človeka som už dávno nestretla. Ja si to pamätám. A ja som nič neurobil veľkého, len som priniesol malé slovo povzbudenia. Malé slovo ocenenia. Ako povedal ten jeden autor, že z komplimentu, ktorý dokážeš povedať úprimne, dokážem žiť 2 mesiace. Z jedného komplimentu, ktorý povieš úprimne, dokážeš žiť 2 mesiace. Ak máme byť úspešní vo svojom živote, a ja vám žehnám, bratia a sestry, aby ste boli úspešní vo vašom živote. Ak máme naplniť Božie povolanie, verím, že Boh sa chce vysporiadať so strachmi, ktoré hlboko v sebe niekde nosíme. Že potrebujeme sa vysporiadať, ako povedal apoštol Pavol, povedal zvonká strachy, znuká boje. Aj tí najväčší majú svoje zápasy, aj tí najsilnejší majú svoje strachy, svoje vnútorné pnutia a trenice. A Kristus je ten, ktorý ťa dokáže z toho vyslobodiť. Povedz amen na to. A verím, že tento príbeh začína tým, že tá palica môže symbolizovať Božie povolanie pre Mojžíša. A keď sa premenila na hada, tak Mojžíš utekal od tej palice, utekal od toho hada. Bál sa. A potom mu povedal, vystri svoju ruku a chyť ho za chvost, verš 4. A vystrel svoju ruku a lapil ho a obrátil sa v jej ruke na palicu. Nie som odborník na chytanie hadov, ale možno ste už počuli o tom, že ak chceš chytiť hada, tak ho chytáš za hlavu a nie za chvost. Skúste pozerať National Geographic alebo niečo podobné.
ak chceš chytať hada, lovci hadov vedia, že ich musíš chytiť za hlavu, alebo za krk, lebo ako chytíš za chvost, tak sa obráti a veľmi ľahko ťa dokáže uštipnúť. Myslím si, že to bola výzva, ktorú Boh dáva aj Mojžišovi. Nie, že chyť ho za hlavu, ale chyť ho za chvost. Boh chce, aby sme sa vysporiadali s našimi vnútornými strachmi. Bratia, sestry, potrebujeme vedieť prijať samých seba predtým, ako budeme vedieť milovať svojich blížnych. Miluj sám seba tak, ako máš milovať svojho blížneho. Nemil si pokoru s popieraním samého seba. Potrebuješ prijať to, ako vyzeráš. Sestry, povedia amen. Bratia, povedia amen. Potrebuješ to prijať. Keby som tak bola ako tá. Keby som tak bola ako tá celebrita. Zabudni na to. Všetky celebrity sú vo Photoshope upravené, aj tak. Dobre. Potrebuješ prijať samého seba takú, aký si. Potrebuješ prijať to, v akej rodine si sa narodil a buď vďačný za to, akí sú tvoji rodičia. Ctiť si svojho otca i svoju matku. Potrebuješ prijať to, že možno nemáš dary ako tvoj spolužiak, alebo nie si chytrý, alebo nie si premiantom vašej triedy tak ako niekto iný. Potrebuješ vedieť prijať samého seba. Tvoj život je skrytý spolu s Kristom v Bohu. Musíš vedieť, že si milovaný a dôležitý pre Otca, nie preto všetko, čo robíš, ale preto, kým pre ňho si. Lebo ak nevieš prijať samého seba, ťažko budeš prijímať druhých. Ak nevieš prijať samého seba so svojimi slabosťami, budeš mať problémy prijímať druhých s ich slabosťami. Budú ťa neustále ľahko iritovať. Ak si OK vo svojom vnútri a si stotožnený s tým, ako ťa Boh stvoril, budeš mať obrovskú vnútornú slobodu a široké srdce pre druhých ľudí okolo seba. Povedz si amen na to, haleluja. Koľko by sa stalo, že keď ste si niekedy pozerali fotku zo svojej školy, že tam bolo 20-30 spolužiakov, stalo sa vám niekedy, že prezeráte si fotky? Kedy si v albumu sme pozerali, dneska možno si pozeráš na Facebooku alebo na nejaké spoločné akcie. Komu sa z vás stalo, že keď si si pozeral tú fotku, prvé, čo si hľadal, bolo, ako na nej vyzeráš ty? Priznajte sa. O, pastor, nie, ja som duchovný. Ja som pozeral najprv, ako vyzerá môj blížny. A potom ďalší blížny. A až o 5 minút som si povedal, a ja som na tej fotke. Koľký z nás je také, že prvé, čo pozrieš, je, či vyšla dobre tvoja tvár. Mali sme s Katkou 22 rokov výročí manželstva. Aleluja. Sláva Pánovi. Už je to pár týždňov, ale sme si tak pozerali staré fotky a môj Peťko to nejako naskenoval, trošku upravil tie staré fotky z albumu a sme to dali na Instagram a ak chcete, pozrite, veľmi som tam tenký. Per Sedegor to komentoval, že krásna fotka, ale hovorí, že vďaka Pánovi, že za tých 22 rokov vidím, že už konečne máte čo jesť. pretože to bol ako keby som to nemohol byť ja. A to boli fotky z babiččinho údolia Adržbašské skaly, kde máme také rozprávkové fotky, keď sme ešte s mojou manželkou, vtedy sme spolu chodili a prežili sme tam krásny čas, sme boli kázať v jednom zbore a môj spolužiak z biblickej školy nás tam ubytoval a mali sme prekrásny čas. A jedna z udalostí bola, že sme v tom babiččinom údolí, v okolí Jaromňaže Českého Krumlova, tak sme sadli na koníky a urobili sme si projížďku na tých koníkoch a ja som bol unesený z toho, ako Katka zvláda toho koníka, keď sme išli cez nejaký rybník, tak ten kôň sa zastavil a chcel si lahnúť do vody aj s Katkou. A ja som si povedal, tak som zvedavý, čo spraví moja princezná nahrášku. Ona,
ideš ho? Vstávaj, ideme ďalej. A ten kôz sa tak zlakol, že sa postavil a išiel ďalej, ako keby sa nič nestalo. Si povedal, dobre sa žením, haleluja. Dobre, všetko bude v poriadku, aj do voza, aj do koča. A mali sme jednu prekrásnu fotku, ktorá nám spravili, ja už neviem, kde ju máme, kde sme na tých koňoch, ona a ja, mladý, krásny, tenký. Jedno, to je iná kázeň. A tak sme sa vrátili, to bolo počas biblickej školy, tak sme sa vrátili plný dojmov a zážitkov a duchovné veci sme prežili a krásna príroda, duša naplnená, všetko. A niektorým spolužiakom som sa chcel pochváliť, som povedal, pozrite, a ukázal som im fotku, kde sme s Katkou na tých koníkoch. A očakával som, že povedia, že jej, že veľmi dobre vyzeráte. Oni povedali, wow, aké nádherné kone. A som si v duchu povedal, v živote ti viac fotku neukážem. Ale došlo mi, aký sme egoistickí. Došlo mi, ako sme zameraní na to, čo o nás ľudia hovoria, čo o nás myslia. Ako niekto povedal, že ženy sú ešte zložitejšie, že tým ani tak nejde o to, čo si o nich ľudia myslia, ale im ide o to, čo si oni myslia, že si o nich druhý myslia. Keď si nepochopil, kúp si CDčko. Že koľko sa v nás odohráva, koľko strachov máme, koľko vecí robíme preto, aby nás ľudia prijali. Koľko vecí robíme preto, aby sme boli populárni a sme ochotní platiť vysokú cenu. Sme ochotní niektorí urobiť kompromis, niektorí sú ochotní zaplatiť cenu, ktorá nestojí za to, aby si ju platil len preto, aby ťa kolektív prijal, len aby si bol niekým akceptovaným. Nikdy to neurob. Kristus ťa už dávno prijal. Kristus je už dávno na tvojej strane. Kristus povedal, že si bol prijatý v tom milovanom skrze milosť. Zapíš si Efežanom 1:6, môj obľúbený verš. On nás prijal, on nás akceptoval skrze milosť v tom milovanom. My sa nesnažíme žiť, aby nás prijal. My žijeme, lebo nás prijal. My sa nesnažíme pracovať pre ňo, aby sme získali akceptáciu. My sme získali akceptáciu a preto pre ňo konáme skutky. My vychádzame z prijatia. A toto chcel urobiť Boh s Mojžišom. Aby vedel prijať svoje povolanie, aby ho zbavil strachov. On povedal, ja pôjdem s tebou, neboj sa. Keď povedal, nie som výmluvný človek, ani predtým to, ani odtedy, odkedy hovoríš so svojím služobníkom, ja som ťažkých úst a ťažkého jazyka. Verš 11. Na tomu riekal Hospodin, kdože dal ústa človekovi, alebo kto môže učiniť nemým, alebo hluchým, alebo vidiacím, alebo slepým, či jazdanie Hospodin, ak ťa Boh pošle, vybaví ťa všetkým, čo potrebuješ. A tak teraz choď a ja budem s tvojimi ústami a vyučím ťa, čo máš hovoriť. A zase sa vyhovára Mojžiš verš 13, povedal, pozri, prosím, pane, pošli, prosím, toho, koho máš poslať. Už nevedel, čo rozpráva. Už sa mu plietol jazyk, už jeho slovenčina či aramejčina bola dosť pokazená. Pošli, prosím, pane, prosím, koho máš poslať. Vtedy sa už zanietil hnev Hospodina na Mojžiša. Je tu miesto, kedy tvoja pokora ťa vedie ku váhavosti, ale potom je miesto, kedy skutočná pokora povie áno. Je tu miesto, kedy skutočná pokora povie, áno, pane, nech sa stane tvoja vôľa, tvoj služobník čuje. Či nie je Áron Levita, tvoj brat, viem, že on istotne bude hovoriť a tiež laje, ide ti v ústretie, keď ťa uvidí, bude sa radovať vo svojom srdci. Vďaka Bohu za Áronov. Boh nám vždycky pošle ľudí, ktorí nás pozbudia. Boh má vždycky Barnabášov, synov potešenia, ktorý prišiel ku Pavlovi a vyťahol ho z toho miesta, kedy bol nepoznaný, kedy bol nedôverovaný. A Barnabáš alebo Áron, Boh má vždycky ľudí, ktorí nám upriestrania. Halelúja. Povedzte amen na to. Musíš byť stotožnený s tým, ako ťa Boh stvoril. Stotožnený s tým, k čomu ťa Boh povolal. Nezáviť nikdy druhému jeho povolanie. Jeden pastor v malom zbore, som nedávno čítal v Anglicku, obrátil sa do malého zboru miliardár. Bohatý, nie že milionár, miliardár sa tam obrátil. Kto z vás vie, že zbor bol vďačný? Ale...
Ale ten chlapík bol tak dotknutý Pánom. Bol tak zmenený vo svojom vnútri, že prešiel biblickou školu a vyučoval ho tento pastor a po pár mesiacoch prišiel za ním tento miliardár so slzami v oči. Hovorí, pastor, ja by som tak chcel robiť, čo robíš ty. A ten pastor sa usmial a povedal, ó, drahý bratu, ja by som tak chcel robiť, čo robíš ty. Aby mu vrátil tú iracionalitu myšlienky. Možno, že bol oslovený pomazaním alebo Božou blízkosťou, ktorú mal ten pastor, ale predsa to neznamená, že si má obliecť jeho plášť povolania. Vďaka Bohu za tvoje sväté povolanie. To obleč na seba a bež o závod až do cieľa. Povedz si amen na to. Aleluja. Boh nás chce vyslobodiť z našich strachov. Tá palica symbolizuje Božie povolanie. Najprv od neho utekal a bál sa ho. Strach ťa ochromuje a bráni ti bežať beh o závod s radosťou. Vieš, ako sa vymaníš zo strachu? Počúvaj toto zjavenie. Vieš, ako sa, koľký sa chcete vymaniť zo strachov svojho života? Koľký priznáte, že nejaké máte? Za klamárov sa modlíme po zhromaždení. Koľký priznáte, že nejaké strachy máte? Ruku hore. Okay. Vieš, ako sa z neho vymaníš? Keď Boh povedal Mojžišovi, vezmi toho hada za chvost. Pamätáte? Vystri svoju ruku a chyť ho za chvost. A vystrel svoju ruku a lapil ho a obrátil sa v jeho ruke na palicu. Vieš, ako sa vymaníš zo strachu? Začni malými vecami a Boh sa postará o tie väčšie. Môžete zapnúť aj klímu. Začni malými vecami a Boh sa postará o tie väčšie. Chvost môže symbolizovať to malé. A hlava, to, čo nevieš poraziť, Boh porazí za teba. Možno nezačneš hneď hlavou, možno nezačneš hneď veľkým víťazstvom, možno nevieš stráviť na modlitbe jednu hodinu. Začni 5 minútami. Možno nevieš prísť na modlitebnú aj v pondelok, aj v piatok. Prídi na jednu z nich. Ak je treba, prídi na 7:30 a odiť o 8:00. Začni malými vecami a Boh sa postará o tie väčšie. Možno ešte nevieš stať vo viere za nové auto. Ver Bohu za ojazdené. Halelujá! Keď som si nakúpil prvé auto, viete, čo to bolo, to prvé auto? To prvé auto bola nákupná taška, alebo ako to volali, alebo žehlička. Dejvo Tyko. Keď ma vo Švédsku s tým uvedeli, povedali, to je odkiaľ, to je čo za auto. Ale to bolo auto, na ktoré som mal vieru v tom čase. Halelujá. Možno ešte nevieš skoliť svojho Goliáša. Tak zabíjaj svoje medvede a levy. Alebo svoje kurence a zajace. Aleluja. Neviem, kde sa nachádzaš, ale zabíjaj niečo v tvojom živote, na čo máš vieru. Chyť ho za chvost. Začni chvostom, začni drobnosťami. Možno máš problém s internetom a nevieš sa odlepiť na 3 hodiny od neho. Tak sa... Tak nájdi spôsob, ako urezávať z toho veľkého kusa kúsok po kúsku, ako sa pýtajú tú otázku, že či sa dá zjesť slon. A odpovede, že jasne, že áno, kúsok po kúsku. Stehienko za stehienkom, aleluja. Dá sa. Možno, že nevieš poraziť svoje strachy, nevieš poraziť svojich Goliášov, ale chyť ho za chvost. Začni drobnosťami, začni malými vecami. Začni konfrontovať svoju závislosť na cigaretách. Haló? Boh mňa vyslobodil cigaret do kamihu. To je moje svedectvo, ale Joyce Meyerová s tým zápasila roky. Veľká Joyce Meyerová dlho zápasila so svojou závislosťou. Aj mne sa stalo raz, keď som bol radikálne vyslobodený cigaret, že som sa dostal do istého údolia, do istej temnej hodiny môjho života
A padol som raz, bol som niekde sám na hoteli, som sa pripravil na skúšku a zobral som znova cigaretu do svojich úst a plakal som ako malý chlapec. Hovoril som, Bože, ako som mohol? A Duch Svätý mi hovorí, neboj sa, ja som ťa vyslobodil, učin pokánie a znova pôjdeš ďalej. Ja som učinil pokánie a 25 rokov som slobodný, haleluja, a neviem, čo je to závislosť. Je to preč, ako keby nikdy neexistovala. Takto Kristus vy vyslobodí človeka. Ako keby jeho minulosť ani len neexistovala. Nové stvorenie. Všetko staré pominulo. A hľa, všetko je nové. A to všetko je z Boha. Halelúja. Vezmi ho za chvost. A Boh sa postará o hlavu. Začni kľudne chvostom. Boh sa postará o hlavu. Malé víťazstvá ťa pozbudia do ďalšieho boja. Vďaka Bohu za svedectvá Reinharda Bonkeho, ale nič neprebije tvoje svedectvá, akokoľvek malé sa zdajú. Raduj sa zo svedectiev druhých, ale užívaj si aj tie svoje, nech sú akokoľvek nepodstatné. Raduj sa z malých víťazstiev. Raduj sa z toho, ako si dokázal odolať pokušeniu. Raduj sa z toho, že po modlitbe ti klesla horúčka o jeden stupeň. Raduj sa z toho, že sa ti konečne podarilo prísť na zhromaždenie alebo na skupinu. Urob to, čo môžeš a potom Boh urobi to, čo ty nemôžeš. Skutočné a trvalé víťazstva, napíš si. Skutočné a trvalé víťazstva sa nikdy nestanú bez Božej milosti. Ty môžeš urobiť svoje najlepšie, ale až potom, keď Boh priloží svoju ruku a rozdrtí hadovi hlavu. Ty ho chytíš za chvost a Boh mu rozdrtí hlavu. Tak získavaš trvalé víťazstvo. Napíš si odkaz na Žalm 119, verš 11. Už len chvíľočku. Žalm 119, verš 11. Vo svojom srdci som ukryl tvoju reč, aby som nezriešil proti tebe. Vo svojom srdci som ukryl tvoju reč, aby som nezhrešil proti tebe. Ak chceš žiť víťazný život, mať skutočné a trvalé víťazstva, budeš potrebovať moc Božieho slova vo svojom srdci. Chyť ho za chvost, urob to, čo ty môžeš, urob opatrenia preto, aby si nezhrešil, aby si chránil samého seba, no budeš potom potrebovať jeho milosť, jeho pôsobenie, moc Božieho slova vo svojom srdci. Amplified preklad hovorí, že tvoje slovo som treasured and stored. Tvoje slovo som ocenil a uskladnil vo svojom srdci. Keď máš svoje strachy a zápasy, nájdi si čas, aby si strávil čas v jeho prítomnosti. Čo on o tebe hovorí? Zaujíma ťa, čo si o tebe myslia druhí ľudia? Nože sa opýtaj Boha, čo si o tebe myslí. A oceň jeho slovo nad všetky ostatné slova. Halelúja. Oceň jeho slovo o tvojom živote viac ako všetky ostatné slova, ktoré druhí o tebe hovoria. Naplň svoj život Božím slovom. Naplň svoj život Božou prítomnosťou. Lebo skutočné a trvalé víťazstvá sa nikdy nestanú bez pôsobenia Božej milosti. A na záver, 2. Mojžišova, 4. kapitola, verš 20. Najprv ťa Boh chce zbaviť tvojich strachov. Kto na to zakričí haleluja? Chce, aby si mal pevnú identitu. Chce, aby si vedel, kto si v Kristovi. A nakoniec, keď prechádza tým procesom, hodil palicu na zem, premenila sa na hada, vysporiadal sa so svojím strachom, uchopilo za chvost a palica bola znova v jeho rukách. Verš 20 hovorí, a Mojžiš vzal svoju ženu i svojich synov, posadil ich na osla a vrátil sa do egyptskej zeme. A Mojžiš vzal palicu Božiu do svojej ruky. Odrazu túto palicu, obyčajnú palicu, Biblia nazýva palica Božia. Povedzte, palica Božia. Vo verši 17 hovorí,
povedal mu, a túto palicu si vezmeš do svojej ruky, ktorou budeš činiť tie znamenia. Túto palicu. Tá obyčajná palica, ktorá bola dotknutá Bohom a zmenila sa na palicu Božiu. A touto jednoduchou, obyčajnou palicou, ktorá mala na sebe dotyk Boží, činil všetky znamenia v Egypte. My sme takýmito palicami. Obyčajnými ľuďmi Božími. Lester Sumrall má krásny citát. Povedal, Boh si používa iba obyčajných ľudí. Preto nás je tak veľa. Boh si používa iba obyčajných ľudí, ktorým dáva neobyčajné zmocnenie, ktorým dáva neobyčajnú moc, ktorým dáva neobyčajnú múdrosť, neobyčajnú výrečnosť, neobyčajnú priazeň. Koľko z vás chcete priazeň od Hospodina? Priazeň, ktorá ti otvára dvere, priazeň, ktorá ti prináša zákazky, ktoré by si normálne nemal získať. Priazeň Božia na tvojom živote, v tvojej rodine. Keď neveriaci sú tam a nerozumejú, ale priazeň Pánova na tvojom živote robí rozdiel. Boh si používa obyčajné palice, ktorých sa dotkol neobyčajným spôsobom a stávajú sa palicou Božou. Táto palica je tá, ktorú vezmeš do svojej ruky a ňou budeš činiť tie znamenia. Palica môže symbolizovať naše talenty, naše dary, naše zručnosti, ktoré nám Boh dal. Nesmieme zahodiť svoje dary, nesmieme zahodiť svoje talenty, no rovnako by sme ich nemali používať bez toho, že by sa ich najprv dotkol Boh. Aleluja. Nemali by sme zahodiť svoje dary a svoje talenty, ale zároveň by sme ich nemali používať bez toho, že by sa ich dotkol Boh. Je to úžasné, keď nájdeš obdarovaného človeka, ktorý chodí v pomazaní Ducha Svätého. Evidentne je na ňom dar, ale je ti jasné, že toho daru sa dotkla ruka Pánova a cez jeho dar vidíš Krista. Haleluja. Nie jeho dar, nie jeho obdarovanie, ale cez ten dar vidíš Krista. Galatianom 1. kapitola, verše 22 až 24. Teraz sme boli v kine, neviem, koľko z vás ste videli film Apoštol Pavol. Čo poviete? Božie slovo tam zaznievalo, mne trošku chýbala väčšia Božia moc, ktorá by sa tam prejavovala, pretože ja verím, že v cirkvi má byť autentická Božia moc. Halelujá. Modlitba, zázraky a nadprirodzeno Boh sa chce našich palíc dotknúť tak, aby sa z obyčajných stávali neobyčajné palice, aby keď nás ľudia vidia, povedali, toto je palica Božia. Stále sme normálni, stále sme pokorní, stále sme milujúci, nelietame na obláčku slávy, stále musíme umývať riad. Ak nemáme umývačku, a tým nemyslím moju manželku, ale myslím umývačku riadu. Stále máme svoje starosti, stále máme svoje zápasy v živote, ale na našich životoch je Božia ruka, je Božia priazeň. A apoštol Pavol o ňom je napísané v Galatianoch v 1. kapitole vo veršoch 22 až 24 hovorí, a bol som osobne neznámy zborom v Judsku, ktoré sú v Kristovi. Iba toľko, že slýchali, že vraj ten, ktorý nás kedysi prenasledoval, zvestuje teraz vieru, ktorú predtým hubil a oslavovali za mňa Boha. Čítal som, bol, pane, nech je toto pravda o našich životoch. Neoslavovali Pavla za to, čo žil, ale oslavovali za jeho život Boha. Pavol sa stal takou výkladnou skriňou, takým zrkadlom, takým svetlom, a ľudia povedali, toto je Božia práca, toto je Božie dielo. A oslavovali za Pavla Boha. Halelujá. Môžeme dať veľký potles Pánovi za to, milovaní. Halelujá. Dokonca ho ani nepoznali osobne. Bol osobne neznámy zborom v Judsku, ktoré sú v Kristovi. Iba toľko, čo slýchali, že vraj ten, ktorý kedysi prenasledoval vieru, ktorý kedysi prenasledoval ľudí tej cesty, tak teraz tú vieru zvestuje, tú vieru, ktorú predtým hubil. A celé tie zbory
oslavovali za Saula, za Pavla Boha a povedali, toto je Božia práca, toto je palica Božia. Halelúja. Nech je to s našimi životmi, aby keď nás ľudia uvidia, aby povedali, toto je dielo Pánovo, aby skrze nás videli Krista a oslavovali toho, ktorý ten zázrak v nás urobil. Obyčajná palica, ktorej sa dotkol Boh. Pavlov život spôsobil, že zbory oslavovali Boha za neho, nie Pavla, ale Boha za Pavla. Cirkev dnes potrebuje, aby sa Boh dotkol jej palice. Lebo tou palicou rozdelíme to Červené more, tou palicou budeme činiť zázraky na jeho slávu. Boh nás potom môže hodiť pred faraónov tohto sveta, aby sme pohltili všetkých falošných hadov, všetky falošné učenia, všetky falošné napodobeniny skutočného Božieho nadprirodzena. Koľko si pamätáte ten príbeh, keď sa premenila tá palica na hada a mágovia spravili to isté. Ale to bol fake! Mladí, rozumiete aspoň vy? To nebola realita, to nebolo skutočné nadprirodzené. A ja vám chcem oznámiť autoritou nášho Pána Ježiša Krista, že všetka moc, ktorú má diabol v tomto svete, je ničím v porovnaní s mocou, ktorú má náš Pán. Halelúja, náš Pán je o mnoho slávnejší, o mnoho silnejší, o mnoho väčší. Je on nadprirodzené. Je neporovnateľné. Potom tí mágovia urobili 2-3 zázraky, nepamätám presne. Myslím, že pri štvrtom je napísané, povedali faraónovi, viac nemôžeme, lebo to je prst Boží. A môžeš pokračovať ďalej v znameniach a zázrakoch. My sme obyčajné palice, ale nesmieme nimi zostať. Musíme sa stať obyčajnými palicami, ktorých sa dotkla ruka Pánova. Je to stále rovnaká palica, ale už ju Boh nazýva palica Božia. Nespíšnej. Nestaň sa arogantným, keď ťa Boh začne používať. Filipenom 4:5 hovorí, vaša prívetivosť nie je známa všetkým ľuďom, Pán blízko. Povedz susedovi, mal by si byť prívetivý ku všetkým ľuďom. Povedz mu, mal by si byť prívetivý ku všetkým ľuďom. Povedz, a Boh ma používa. Tak o to viac buď prívetivý k druhým ľuďom. Nepotrebuješ svoje svedectvá dávať do popredia, nech sa oslávi Pán, nech ľudia za teba oslavujú Boha. Viete, čo bolo v truhle Hospodinovej? Koľko vedia, čo bolo v truhle Hospodinovej? Truhla Hospodinová symbolizovala čo? Božiu prítomnosť. A tam boli tri veci. Prvé, tam boli dosky, kamenné dosky, s desatorom. Božia prítomnosť je vždy spojená so slovom Božím. Keď chceš byť v Božej prítomnosti, buď v slove. A keď budeš v slove, budeš v Božej prítomnosti. Lebo na počiatku bolo slovo, to slovo bolo u Boha a to slovo bol Boh. Chceš Boha vo svojom živote? Koľko chcete Boha vo svojom živote? On je slovo. Keď ťa Duch Svätý ponúka, aby si si otvoril Božie slovo a prečítal. Večer ideš spať a Boží Duch ťa ponúka, otvor slovo, som unavený a otočíš sa na druhú stranu. A predstav si, že by prišiel Pán Ježiš k tebe a povedal, syn môj, chcem s tebou hovoriť, že by sa ti fyzicky zjavil a ty sa obráčiš, povedal, Pane, som unavený. Koľký z vás by to spravili? Nikto z nás. Ale on je slovo. A keď čítaš Bibliu, Duch Svätý ti môže sprítomniť Krista rovnakým spôsobom. Čítaj slovo. Majte v úcte slovo Božie. Donášajte si Bibliu do cirkvi. Čítajte, počúvajte. Učte sa verše na spameť. Betka, ty máš ukončené biblickej školy. Už máš všetky verše naučené? Koľko máte? 50 veršov? Znižili látku, za našich čias bolo 50. A každá čiarka bola chyba. Nedal si správnu čiarku, celý verš sa nepočítal. Bodko čiarka a čiarka je rozdiel. A my sme chodili po šalinách, po električkách v Brne a mali sme také malé
krabičky, ešte to máš? Na jednej strane bol verš, na druhej strane bola referencia k tomu veršu. 2. Korintianom 5.17. Takže ak je niekto v Kristu Ježišovi, je novým stvorením, všetko staré pominulo, aby sme sa to v šalinách učili a Božie slovo sa dostávalo do nášho srdca a stávali sme sa silnými kresťanmi. Druhá bola manna. V trúhle Hospodinovej bola manna. Vieš, čo to je? Boh ti chce povedať, že v jeho prítomnosti budeš vždy zaopatrený. Aj keď by si išiel púšťou, halelúja, aj keby si išiel púšťou života, aj tam má pre teba mannu, aj tam má pre teba bohaté zaopatrenie. A bola chutná tá manna. Žiadne konzervy po dobe expirácie, halelúja, čerstvá manna z neba. Boh má pre teba zaopatrenie v jeho prítomnosti. A čo bolo tretie? Palica Áronova, ktorá zakvitla. Mali hodiť tí reprezentanti 12 kmeňov, každý pohlavár mal hodiť svoju palicu a medzi nimi aj Áron. A jediná palica, ktorá zakvitla, bola Áronová palica. Verím, že to symbolizuje pokorné srdce, zlomené srdce človeka, ktoré priťahuje Božiu prítomnosť.